Ahojte priatelia, tak ja vás tu zdravím. Ideme sa pozrieť na to, na čo myslí vaša osoba. Dobre? Čiže pozrieme sa na to, nad čím premýšľa momentálne vaša osoba. Vyberte si prosím do očiek ústa. Vyberte si prosím do očiek ústa. Vyberte si kávu. Dneska to máme na kávičku. Na čím premýšľa vaša osoba, zlatička. Pozrieme sa, dobre? Na čím premýšľa vaša osoba? Máte čas. Na čím tu premýšľa vaša osoba, miláčikovia? No dobré. Tak ideme na to, zlatička. Na čím premýšľa moja osoba? Kto ešte nemá, nech si pozastaví video. Dobre? Ideme na šedé do očiek ústa. Tieto dve si odložíme zatiaľ. Ideme sa pozrieť, na čím premýšľa moja osoba. Na čím premýšľa. Na čím premýšľa moja osoba. Dobre. Tento človek má momentálne depresie. Pozrieme sa kvôli čomu. Je tu falož nešťastie, to si robí sám. Falož je hlava, hej? Čiže ako keby nepriateľ, choroba, sám sebe škodí. Toto je veľmi depresívny človek, tá vaša osoba. A v podstate má vás v hlave. To znamená, že sa tu nad vami niečo rozhoduje. Veľmi na vás žiarli a má z toho depresie a je z toho chorý. Áno? Rozmýšľa nad tým, v podstate sa vracia k tomu, že si vie zarobiť v práci nejaké väčšie peniažky, ale on je dosť hnevlivý, tento človek, čiže mohol vám kľudne ublížiť, hej? Chystá sa tu na nejakú cestu, alebo respektíve komunikuje s viacerými ľuďmi a stretáva sa tu s nejakými ľuďmi po pracovnej sfére. Je mu tu darom tá práca. Má tu dobrú spoločnosť, nečakanie, pozvanie do dobrej spoločnosti, čiže nečakaná radosť práva, pozvanie do dobrej spoločnosti. Ale čo sa vás týka, je tu smútok zo šťastia, je tu strata nových začiatkov. Čiže niekto, ja tu vidím, že sa niekto s niekým možno pohádal, hej. A vy teraz s tým človekom možno nekomunikujete, teda evidentne vôbec nie. Ale vidím tu, že tento človek tu túži po stretnutí s vami, že je z vás chorý, že naozaj má tu z vás depresie, hej. A vidím tu v podstate, že túži tu po vás, túži tu po stretnutí s vami, hej. Chcem vám poslať nejakú peknú správu, ale tu skôr vidíme, ako keby vás tento človek oklamal. Možno vy ste sa tu pohádali, vy ste mu to vytmavili a tam ako keby ste sa rozišli. Hej? Môže to byť kľudne nejaký oficiálny vzťah alebo nejaké partnerstvo, možno aj manželstvo. Hej? Tento človek veľmi za vami smúti. Veľmi. Zostal sám, cíti sa osamelý, cíti lásku a pochopil, čo strátil vo vás. Hej? Dobre. To je šedé do očiek ústa. Ideme na ďalšie. Oranžové do očiek ústa. Na čím premýšľa vaša osoba, zlatička? Čo ste si vybrali toto oranžové do očiek ústa? Na čím premýšľa vaša osoba? Dobre, ideme sa na to pozrieť.
je tu nejaká strata správy, čiže evidentne ste mu neodpísali. A tento človek je v oficiálnom vzťahu, čiže tento človek vám možno neodpísal a je tu v oficiálnom vzťahu. Dobre, čiže niekoho má. Je tu cesta z faloše von a v podstate chce sa porozprávať so svojou manželkou, lebo pretože vy ste pre ňoho darom. Ak sa pýtajú milenky, tak vy ste pre tohto človeka darom a chce sa tu porozprávať so svojou manželkou. Chce tam ukončiť tú faloš, hej? Je tu nahnevaný na nejaké peniaze a odchádza z práce do niečoho nového, premýšľa nad novou prácou, hej? Čaká od vás nejakú správu o potvrdení možno, že by ste s ním chceli zdieľať nejaký život, pretože má tu nádej na dobrú správu od vás a v podstate koniec nejakého nepriateľstva. Má tu šťastie, lásku s vami a sú tu aj začiatky nové, ktoré chce s vami a v žiarlivosti, síce na vás žiarli. Je tu túžba po stretnutí s vami, má vás plnú hlavu takisto tento človek a chce odísť od svojej manželky alebo partnerky, v ktorej má dobrú spoločnosť, ale nie je šťastný v tom dome. Dobre? Čiže tu nie je nešťastie v dome a preto ten človek chce odísť, premýšľa nad tým. Je tu strata smutku a požehnaním choroba. To znamená, že keď je s vami, tak tento človek je veľmi šťastný a stráca ten ako keby ako nejaký smútok, ktorý cíti. Vy ste pre ňo takým slniečkom. Hej? A pri vás dokonca aj vyzdraví, sa cíti zdravšie. Vo vašej spoločnosti sa cíti taký mladý a je tu stále samota. To znamená, že sa vyhýba aj svojej manželke, partnerke a naozaj premýšľa o odchode z tohto vzťahu kvôli vám. Dobre, zlatička? Čiže tu je nejaký zadaný muž alebo zadaná žena. Tento človek premýšľa nad odchodom kvôli vám. Dobre, žlté do oček gusto. Ideme sa na to pozrieť. Na čím premýšľa vaša osoba, zlatička? Na čím tu premýšľa? Tatinko, trojky, žlté do oček gusto. Na čím tu premýšľa všeobecné energie? Vaša osoba, zlatička. Čo ma pozeráte? Na čím tu premýšľa vaša osoba, trojky? No, tak ideme na to. Je to hnev. No, takže ja tu vidím, že tento človek sa hnevá na matku, evidentne. Kde sú veľké peniaze, dobrá spoločnosť. Ale to môže byť manželka, pozrieme sa ďalej. Tento človek je tiež zadaný, má tu nejakú ženu, háda sa s ňou kvôli peniazom. Čiže to nie je jeho matka, ale je to jeho partnerka, s ktorou sa háda kvôli peniazom. Má tu stretnutie s vami, ak ste milenka tiež. A porozpráva sa s vami, že prečo vlastne on nemôže odísť z tohto vzťahu. Hej. Má tu nádej na šťastie u vás, to znamená, že on chce byť s vami šťastný, ale nádej na šťastie. Takto. Dobre som to dala. OK. To je jedna správa. Ide mu nejaká správa do domu a on v podstate tu komunikuje s vami, keď je osamelý v dome. On chce zmeniť tento stav manželský, lenže kvôli financiám z tohto vzťahu nemôže odísť. Ja tu cítim že tento človek ako keby napísal všetok majetok na manželku, alebo sú tam nejaké finančné problémy v tom vzťahu, finančné veci, pre ktoré nemôže odísť. Hej. Je tu verný zmenám, to znamená, že a túži po stalosti, ale on túži po stalosti s vami, zlatička. Hej. Má tu z toho depresie, smútky v podstate. On tu chce nové začiatky s vami, lásku. On veľmi na vás žiarli, hej, čiže chcel by vás mať doma. On je taký dosť veselý tento človek a má tu aj stratu nejakých financií teraz, aj nad tým premýšľa. No ale je tu zablokovaný voči tomu odchodu z toho partnerstva, z toho vzťahu, pretože v podstate on hovorí, majú tu spoločné financie, alebo je všetko napísané na manželku, alebo niečo, čo sa týka financií. On vám to vlastne povie. Čiže sa vám otvorí a povie vám prečo nemôže odísť z tohto vzťahu. Dobre? Latička. Takže, alebo tu rieši proste nejaké financie,
buď s priateľkou dlhodobou, alebo s manželkou. Dobre? Pretože nevidela som tu akože, že by tento človek mal manželstvo, ale videla som tu nejakú ženu, s ktorou vlastne žije, alebo žil dlhodobo a nemôže odtiaľ odísť kvôli peniažkom. Dobre, takže majte pekný večer a ďakujem za pozornosť. Ahojte.